Toľko pozitívnych správ. Toľko videní na našom YouTubeovom kanáli. Koho zavolám ďalšieho? Mladého. Fešáka. S krásnym úsmevom. S krásnymi modrými očami. Ako dve studničky. Keď sa do nich človek zahľadí, tak sa v nich stratí. Ktože to bude? Rozmýšľam. Jedného som takého poznal. No neviem, či to není ten, čo si dal 4 vlastné góly. Mohol by to byť on. Mojho srdca šampión. Že by to bol. Láto. Vítam mňa ďalšieho nového hostia. Nie je ním nikto iný ako bývalý legendárny slovenský futbalista, ktorý odohral 91 zápasov za slovenskú reprezentáciu, pôsobil v zahraničí ako v Rusku, v Nemecku, v Turecku. A som rád, že prijal moje pozvanie. Myslím, že to tu veľmi dobre pozná. Vítaj u mňa. Hej, poznáme sa dlho, no. Čo som už mal s tebou robiť? Už len prísť. Áno, počujem, a ty prečo tu sedíš v tých teniskách? Tak, lebo som si konečne kúpil normálne tenisky. No. Aj ty by si mal. Luxurio Brands. Ti potom pošlem adresu. Greslingová. Dobre? Musel som sa obudiť, hlavne keď som prišiel na návštevu. Z 5. ligy, to išlo strašne rýchlo. Ty si pôsobil tam, chvíľku si potom sa dostal do Dunajskej Stredy, do Ačka a zrazu BIM, Art Media a už potom to išlo krok za krokom. Titul ste získali a už potom bum, Liga majstrov. Ešte to išlo to rýchlo, no lebo vtedy sa dal dokopy naozaj skvelý tím. Mali sme jednu takú príhodu, že no, nedarilo sa Petržalke, nejakých pár zápasov sa prehralo a Vlado si na všetkých zavolal do takej izby, tam bola taká oddychová izba, čo sme mali na štadióne na starej Petržalke. A teraz sme sa začali tak rozprávať, hej, a ja, každý akože hráč alebo tí starší by mali niečo povedať, že prečo sa nám nedarí. A Vlado nás tam akože spucoval, že už sa preberte. A Vlado bol zasa taký, že čo mal na srdci, to mal na jazyku. Hej, on bol priamy, on sa s ničím nekašľal. A ja som vtedy tak v kúte sedel a to som sa už triasol, už, hej, že ja by som chcel niečo povedať. Tak a ja som si tak zdvihol som ruku, že tréner, že môžem aj ja niečo povedať? A Vlado, áno, a čo chceš? Tréner, ja si myslím, že by sme mali hrať jeden za druhého. Že to by nám pomohlo. A Jano Koza hovorí, že otvorte dvere, vyvetrajte to, lebo tu sa tu zadusí. Som ani nemal ani vzduch. Pán tréner. Hej. A vtedy sa všetci začali smiať, všetci začali ujebávať, že kokos Jano, že čo to, že čo si také vymyslel, hej. Ale dobre, no a odtedy sa, ale pozor, odtedy sa Petržalke začalo dariť. Čiže pozor, to akože, ja som to naštartoval. Áno, tam sme získali titul. Perfektní sme boli tým. To bolo o tom, že sme boli hlavne tímoví. Nehrali sme každý za seba. Každý sme mali svoj charakter. Ale bolo to zloženie veľa Slovákov. Boli tam pár Čechov. Keď spomínam Urbánek, Tchúrš, Helebrand. Bol tam, sa mi zdá, potom Hartik, hej, a bol tam ešte, no, taký sme mali mix, ale bolo to hlavne od tých Slovákov a to bolo dobre, že aj tá liga bola naozaj malá, skvelú úroveň a nám sa podaril úspech, ktorý naozaj asi v tej histórii Slovenska asi jeden z najvýraznejších úspechov, čo sa podarilo nielen na tej klubovej úrovni, a hlavne na tej klubovej úrovni a samozrejme, keď už zvlášť počítame reprezentáciu, keď sme boli na majstrovstvá sveta a na majstrovstvá Európy. Takže čo sa týka klubu, tak tá Petržalka bola akože mega úspech. A my sme mali vtedy, však všetci vieme, že čo sme mali vtedy v predkole, akých súperov, hej. A sme tamto Kaira Dalmáty, Celtic a my sme tam Partizan Belehrad. A si pamätám, jak sme prehrali ten prvý zápas s Kairatom 2-0 a teraz sme hrali v Senci. A už išiel už nadstavený čas a proste to už bolo fakt, už ľudia odchádzali, už otec s mamou išli už pred, že to už nepostúpil, lebo nám chýbal ešte ten gól. A Braňo Fodrek sa tak rozbehol do rohu ihriska, alebo že čo tam ten ide preboha, čo tam Konvalinky ide hľadať, že čo tam on stvára. Padol, postavil sa, padol, potom zacentroval, no a trafil z palastania do hlavy.
tak vtedy skoro spadol v senci štadión. Neviem, či sa vtedy otec ešte, jak prišiel gol, tak počul, že gol, tak neviem, či šprintoval naspäť. No potom prišiel Celtic. Hej, Celtic, tým, ktorý si myslel, ježiš, nás tedy nazýval Celtic, že sme krčmové mužstvo, hej, že čo oni tuto chcú, títo nejakí Petržalčania, to oni si došli urobiť tuto svoj zápas, sranda, chichy, chacha. A prišlo vtedy 14 000 ľudí a my sme vyhrali 5-0, hej, že, že proste oni boli hotoví, my sme ich tak ubehali, že proste oni nevládali, oni boli hotoví. No ale čakala nás pekná odplata, keď sme hrali potom na Celticu. A tam sme prehrali 4-0 a mne vtedy ešte taký vysoký Harcon roztrhal dres úplne na mne. A najlepšie bolo to, že keď teraz, ja som už čakal pri čiare, ale len v tielku. A teraz išiel masér do šatne a najhoršie bolo, že my sme nemali druhú sadu dresov. A teraz som tam stál 5 minút, 10 minút. A už mal byť koniec polčasu, ne? Ja som tam stál a teraz a rozhodca zapískal koniec, ja som išiel do šatne. A ešte to bolo tak, že ešte bolo asi 5 minút do konca, ja som išiel do šatne a zrazu len sedím v šatne, tak som mal hlavu. Tak som sedel a zrazu len gól. Oni dali na 2-0. Takto začala triasť celá tá kabína, nové poháre takto na stole začali vibrovať a ja som len sedel a už som len takto čakal, že... Teraz dojde Vlado a zabije ma. A teraz zrazu len prvé, čo došiel, Vlado otvoril dvere. Nadával to, poháre lietali, fľaše lietali. Vlastne úplne nervy mal, že keď odtiaľ to nepostúpime, že tu roztrhám každého. No a nemali sme druhú sadu dresov, tak som musel hrať v 11-ke. Šoltis, ktorý ja som mal L-kový, on mal S-kový. Takže... Som taký trošku vypasený, aj sa mi v ňom ťažšie behalo, ale tak som musel dohrať zápas. Že to vlastne dovolovalo, že som mohol mať trenérky čo len štvorku a dres som mohol odohrať v inom drese a ja som vlastne v druhý polčas som bol Šoltis s 11-kou. Tak som odohral v inom drese aj v inom čísle. No a ďalší zápas, ktorý bol posledný v tých predkolách, bol Partizan Belehrad. A to bol fakt tiež kolotoč, si pamätám. Nás točili a najlepšia atmosféra, akú som fakt zažil, bol Partizan Belehrad. Oni mali takú krásnu pesničku, ktorú akože fakt, keď ja na internete si niekedy zaspomínam na tie časy, tak naozaj pecka a tam som vtedy sme odohrali fakt dobrý zápas a dal som aj penaltu. Už keď sme boli v tej skupinovej fáze Ligy majstrov, tak tam sme mali vlastne tri týmy, ktoré nám vylosovali a to bolo Inter Milano, FC Porto a Rangers. Vtedy si pamätám, na Slovan došlo, vtedy bol plný, ešte staré tehelné pole, bolo úplne vypredané a vtedy sme nastúpili proti takým hráčom, čo mal Inter Milano, to boli akože top hráči na svete. Hej, Adriano, brazilský reprezentant, Cordoba, Luis Figo, čo je proste úplne že megahviezda, hej. Bol tam Stankovič, bol tam Materazzi, kto tam ešte taký bol, keď si zaspomínam, bol tam Vier Cambiaso, už som si spomínal, no už si neviem celú tú zostavu zapamätať, bolo ich tam naozaj to, a my sme teraz hrali proti ním, hej, my sme sa obrovský rešpekt, ale nikoho sme sa nebali a išli sme do každého súboja, do každého do šmíkačie, proste s nimi sme si to rozdali. Prehrali sme síce 1-0, ale nemali sme sa za čo hanbiť, dokonca aj ľudia nám tlieskali po zápase, ale čo sa nám podarilo, tak došiel na Slovensko Inter Milano. Teraz tam hrá Milan Škriňa, takže môžeme byť radi, že takýto aj Slovák ako Milan Škriňa sa dostal do takéhoto tímu, lebo on je jeden z najúspešnejších, čo sa týka nielen Talianska, ale aj na svete. A dva zápasy z Rangers, to sme remizovali a posledný zápas, keď sme mohli postúpiť, sme hrali s tým Portom. Keď sme na Porte prehrávali 2-0 a vtedy Laco Petráš Pico zobral loptu, urobil zase kávačku, povedal, doteraz nevie, ako to urobil. Povedal, to bola len taká náhoda. A otočili sme zápas Porte a zrazu celá Európa nás začala brať vážne, že Petržalka, že kto to je, čo to je, odkiaľ prišli, čo sú to za chlani. A my sme naháňali strach v Európe, my proste proti komu sme hrali, tak sme boli nieže horším tímom, ale nie že lepším tímom, my sme boli vyrovnaní, že my sme odohrali také zápasy, že my sme hrali proti Rangersu doma 2-2. A tam hral taký vysoký útočník, on sa volal Dado Pršo, vynikajúci, on mal vždycky taký cop. A už keď bol koniec zápasu, alebo keď sa blížil koniec zápasu, tak ja som povedal, že Dado, že či mi môžeš dať svoj dres.
A on povedal, že po zápase ti ho dám. A tak sme skončili 2-2, zasa bolo vypredané tehelné pole, ľudia nám tlieskali, my sme išli do šatne. A to už bolo asi 10-15 minút potom, ako sa skončil zápas, ako už hráči Rangersu boli v šatni. A zrazu idem tým tunelom a Dado Pršo stojí pred našou kabinou. A teraz som videl, že tí naši hráči z Petržalky, že každý prišiel za ním a chcel jeho dres. Každý, že Dado, please, že vymeníme si dres, toto. A on každý, no. Že ja čakám na Ďuricu. A no, ten chalan čakal na mňa. 15 alebo 20 minút potom, ako už oni boli, on 15 minút čakal pred šatňou. A dal mi ten dres, sme sa akože dali sme si akože objatie, no, že sme si dali ruku. No, mňa tam čakal, že obrovský rešpekt a pritom na zápase som ho kopal, lakte som mu dával, neviem si, hlavami sme sa nezrazili. Hej. A proste toto bolo to, že aj ten rešpekt, ktorý som si vybudoval na ihrisku, že sa prejavil aj v takejto forme, hej. Že proste hráč, veľký hráč s obrovskou kvalitou a úspechom, ktorý má za sebou za tou kariérou, že proste bol tam a sme si takto mohli vymeniť dresy. Spomínam si na to, hej, aj na Vlada si spomínam, bolo to ťažké s ním. Tiež som sa obal ako ty. Jak čerta som sa obal. Ako si zvykal na Rusko? V Rusku, no, po tejto úspešnej sezóne v Lige majstrov, však poznáš to, vieš to, zažil si to, sme dostali ponuku do Ruska, do Saturnu a tam sme podpísali vtedy asi trojročný kontrakt. A jak už som podpísal, tak my sme ešte s reprezentáciou hrali vtedy zápas vo Francúzsku, sme vyhrali 2-1. Vtedy tiež proti týmu ako Thierry Henry, Trezeguet, Anelka, Barthez bráne, Turan bol sa mi zdá, Wilford. Proste to, strašný tým mali vtedy Francúzi. My sme vyhrali na Stade de France 2-1. Už som bol na letisku, ale už som mal podpísaný kontrakt v Rusku a vtedy mi volal agent Karol, že Jano, že prečo si to podpísal? Tedy som mal ešte iného agenta. Že volalo mi AS Monaco, že ťa strašne chce. A už bolo neskoro, no a ja som bol asi možno pár mesiacov už podpísaný do Ruska. Ja hovorím, no tak nič. Nepodarilo sa, nevadí. Išiel som do Ruska. Najprv sme mali sústredenie v Antalii. Došiel som do Antalie. A prvý týždeň som preplakal. Dostal som sračky. Plienku si nenosil náhodou? Ne? Dobre. A grcal som. Týždeň som povedal, že ja tu nevydržím, že ja idem domov, že ja to nechcem. Ani peniaze, ani nič. Proste nevedel som po rusky, nič. No, kašlem na to, nechcem, vraciam sa. Lebo poprvé, trénovali sme trikrát za deň, to sme stávali ráno o 6.30, už sme mali rozcvičku. Ešte som ani oči nemal rozlepené. Potom sme mali raňajky, tréning, len sme behali. Loptu som videl až po dvoch týždňoch prvýkrát, to som si len naozaj takto pozrieť, že som si aspoň mohol pohľadkať, lebo dva týždne sme len makali. A do toho hovorím, tie začiatky naozaj neboli ľahké a ťažké boli, hovorím, ja som vracal, sral, aj nechutilo mi ani jesť a bol som vyflusnutý proste z tréningov, to, že som na izbu, nevládal som. A bol som sám na izbe a v noci o nejakej jednej mi niekto klope na dvere. A otvoril som dvere a tam stál asi dvojmetrový Srb. Vučko sa volal. A to bol taký futbal, že on mal nohy do X. Neviem, že odkiaľ on prišiel. Ja som myslel, že to je nejaký vyhadzovač najprv, že ma prišiel vyhodiť z izby, že som nezaplatil účet alebo minibar. A teraz on, a tá moja angličtina, že hi. Hi. Toto bolo naša celá konverzácia. Lahol si do postele a teraz ja už som chcel zaspať a on zobral takéto jablko, najväčšie zelené jablko, aké som bola kedy videl, ako v živote videl a o jednej alebo o pol druhej v noci on že tak to začal jesť a ja už som nové nervy a on že please, stop, ok, I sleep. A potom prestal, hej, že proste to boli úplne, že to ja som hovoril, že mne sa to sníva, že toto ja zažívam. No a hovorím, tie začiatky boli fakt. No a potom, jak sa skončilo sústredenie, išiel som domov na pár dní a čakala ma cesta do Ruska. Doletel som, príjemná cesta, vyšiel som z lietadla minus 40, hej, aby sa nepovedalo.
minus 40. Ja len v takej bundičke som došiel, v takej hnedej. Som sa tak triasol, jak zmoknuté kura. A vtedy došiel ku mne taký dvojmetrový Rus. Pozrel na mňa. Asi pochopil, že nie som Rus, lebo takto sa Rusi neobliekajú. A hovorí mi, že Jan? Takže, aha, dávaj. A ja, aha. Zobral som ten kufor, takto sa mi triasla ruka. Do starej Volgy ma nahodil, pretože otvoril sa kufor. Hodil mi tam ten kufor. Keby som tam mal niečo, nejaké skolo, tak už to je potom. Sadol som si dozadu tej Volgy, vieš, krásne sedačky, také chlpaté. Také som sa tam cítil, aký by ma medveď objal. On tam sedel. Taká zima bola, minus 40, že nie že zvonku zamrzalo okno, ale znútra. Čiže normálne ja som takto nechtom pozeral, tak som si urobil také okienko, ale som kúkal. No a teraz tá cesta do toho Ramenskoje, to sme museli prejsť celú Moskvu a vtedy bol strašne veľa snehu a minus 40, jak som hovoril. Ne? A teraz ja už som sedel, signál som nemal a už sme išli, to sa môže, pod Moskovie, to bolo za Moskou nejakých 50 km. Tma, nič, vieš, to bolo proste koniec sveta. Len všade len haldy snehu a na tej hlade, vieš, to sme sa len tak sedel. A ja som si hovoril, že to je koniec, že ja som nastúpil do zlé auta, to ja som v ríti, hovorím, že tu ma rozoberú na súčiastky, obličky tam, pečen tam, srdce tam, že to, ja som koniec, že mami, otec, ľúbim vás, už som sa lúčil so životom, ne? A išli sme asi 4 hodiny, lebo strašné zápchy boli, no a zrazu len vidím nejaké svetielko, hej, že jak som pozeral, že no, už by to mohlo byť ono. Tak otvorila sa brána a tam bola báza, jak 5-hviezdičkový hotel, hej, proste to bolo wow, ja som odpadol, všetko bolo z mramoru, to bolo akože, jak luxusný hotel. A vtedy to mal vlastne majiteľ, alebo kto sponzoroval, to bol Žiganov, to bol gubernátor tej podmoskovskej oblasti, tak strašne veľa peňazí, to postavili za nejakých, neviem, či 200 alebo 300 miliónov dolárov. Došiel som tam a potom, jak som dali mi kľúče od izby, jasné, že zasa môj reč. OK. A kľúč, povedali mi len číslo izby. Išiel som, otvoril som, tak som videl kufor. Hľadol som si, že ježišmarim, zvládol som to, hej. No a potom už to už bolo akože ľahšie a ľahšie. Každý ňom už to bolo lepšie a lepšie. No dobré, ale to človek musí zažiť, keď dojde do Ruska, takto Rusko musí zažiť, že to keby došiel, mal by hneď červený koberec tu, ja máš krásne ihrisko. Nie, to začiatky sú neni jednoduché vo všetkom. Ja to cítim, ja to vidím teraz na tom YouTube proste. Ja to cítim, keď ja robím interview. No. Učím sa, nie je to jednoduché. Niekedy mám také hostia ako ty, čo je to katastrofa, nevie odpovedať na otázky. No čo s ním mám robiť? Tuto si píšem, aj tak to mi nepomáha. No. Vlado bol v tvojej futbalovej kariére asi najobľúbenejší, že? Vlado bol nie že obľúbený tréner, aby som skôr povedal, že on bol pri všetkom dôležitom, čo sa v mojom živote udialo. Bol tam a v Rusku sme zažili akože toho tiež strašne veľa. On bol svojský, jeho sa aj veľa hráčov bálo, ale zasa, ako som už hovoril, nebol to tréner, ktorý chodil nejak akéby za chrbátom a ohováral a teraz hovorí. Bol taký priamy, povedal človeku, čo si o ňom myslí a to, čo má na jazyku, či to má na srdci, to má na jazyku a taký bol celý život. A si pamätám jednu situáciu, keď som raz nedošiel na tréning, lebo som zhrešil, som nedodržal životosprávu, mal som dojsť na regeneračný tréning, mali sme zápas a išli sme von s chalami, ešte vtedy s Martinom Iránekom a s Kovačom a vtedy sme boli až do rána a sme, lebo v Rusku sme mali, boli sme na diskotéke a ráno sme, že ideme sa niekam nájsť, sa nám nechcelo spať, tak už svítalo. Ale už bol čas ísť na tréning. Ale my sme mali len regeneračný tréning, len výklus, sauna, masáže a potom sme mali deň voľno. A ja som ráno volal a kľúci mi říkaj, ty vole, zavolej mu, řekni mu, že ti je blbie, že si niečo sežral, že ti je blbie a že nemôžeš prísť na tréning, ne? Ja len chlapci, že nie, to nemôžem urobiť, že Vlado ma zabije, keď to zistí. A nebuď blbej, vole, udelej to, udelej si z toho prdel, ne? No tak ma nakoniec presvedčili a teraz sme sedeli v tej reštike a oni boli tak ticho. A ja on, že tréner, že dobré ráno, že to je Jano Ďurica, že... No Janko, čo sa deje, čo sa stalo? Tréner, viete čo, ja som včera bol na večeri, asi som zjedol nejaké pokazené suši, že ja nemôžem dojsť na tréning, že prepáčte.
Janko, jasné, není problém, kľudne, oddychni si, zajtra máme voľno, pozajtra sa vidíme. Dobre, teda, dobre, ďakujem, majte sa. Tak som položil a teraz chalani, tak sme si dali pivo. A tak sme pokračovali ešte ten deň a večer som robil grilovačku u seba doma. A som mal na streche takú akéby grilovačku, stoly, hej, bol tam krb. A že ideme kúpiť meso, urobíme si grilovačku. No a boli so mnou aj títo dvaja exoti, Jiránek aj Kovač. A volal mi tréner, zase mi volal večer. A ja hovorím, fú, chlapci, že volá mi Vlado, že asi má šiestý zmysel, či siedmý zmysel, že niečo vycítil, že určite je zlé, že... Alebo sa ma len chce opýtať, ako mi je. No a ja už som bol v takej naladičke, že... Tréner? Že... No Janko, no čo, ako ti je? Á, tréner, viete čo, už mi je dobre celkom, že už som OK a že ideme akurát teraz grilovať a došli aj chalani zo Spartaku. A on... Tak prídem. A hovorím, kokos. No som v ríti. Že to je koniec, že ten sa nasere, ten mi dá pokutu, hovorím, že to nie je dobre. A teraz chalani, že... Klídek, nič sa nedeje, hele, vole, nic, deležite, akože už dole. Tak teraz volá mi, došiel a chalani išli so mnou dole preňho, tak sme boli vo výťahu a teraz sme stáli v tom výťahu, akože sa nič nedeje. A teraz sa neviem, či sa Kovačovne začal akože fakt, že rehniť, ne, že... Trenere, a viete, kde byl včera Honza? A... Bože, kde? On byl s náma. My sme byli včera chlastať. A mu bolo ráno akože blbáš. Vlado sa ma takto na mňa pozeral, že... Jano. Ja ťa zabijem. Ale ja ťa mám tak rád. Tak to ma chytil, hej, že proste... Ale ešte raz to urobíš, tak ja ťa vyhodím. Hej. Čiže Vlado, on bol takýto. On, koľkokrát sme boli na... Lebo sme chodili na pivo na Slovensku, alebo Český dom, čo bol v Moskve, kde žili Slováci, bol tam hotel... alebo tí, ktorí tam robili, a sme išli na pivo po zápase a on volal a prišiel za nami, hej, že zasa Vlado bol taký, že on vedeli sme, že kde sú tie hranice, len tu som tie hranice trošku prepískol a aj mi to potom dal vedieť na tréningu, keď som musel trošku viac behať. Ty si mal aj niečo problémy s trénermi, ale ty si veľakrát bol aj tak, že tréner ťa nechcel, nehrával si, lebo v Lokomotíve sa strašne menili tréneri. A si pamätáš, ak si 2 mesiace trénoval sám? Každý rok sa tam menil tréner, čo bolo tiež, nebolo to akože ideálne, ale každý rok som musel dokazovať, že patrím do tej jedenásky. A dokonca som tam jeden rok, sa mi zdá, stal sa aj najlepším ľavým stoperom. Keď sa robil All-Star tým, tak som sa tam dostal. A vtedy sme dostali strašne málo gólov, mal som tam akože fakt dobre, ale potom prišlo aj trošku horšie obdobie, keď som došiel po majstrovstvách sveta z Afriky a došiel som, normálne som sa prezliekol, dal som si kopačky, tréningové veci a zrazu prídem von na ihrisko a tréner si omín, že dole. A pozerám, že prečo? Že dole. Že teba tu nechcem. A ja pozerám, akože čo sa deje, hej, ja som hneď volal agentovi, že prečo, čo sa stalo. A že tréner ma nechce akože v tíme. No dobre, tak čo som urobil? Dali mi trénera individuálneho, akože čo som ho trénoval, a dali mi ešte sa mi zdá fyzioterapeuta. Poslali ma na 2 mesiace trénovať na štadión. Tak 2 mesiace som trénoval sám, čo bolo akože OK, tak dobre, tak neviem čo bude som, ja som mal ešte 2 roky zmluvu. Tak som tam trénoval sám, jak taký, poviem to, magor, ale musím povedať pravdu, že táto situácia ma aj trošku zocelila. Lebo došiel som po tých 2 mesiacoch oveľa silnejší, aj v hlave, aj fyzicky. Lebo ja som trénoval tak, že som musel chodiť. A podľa zmluvy to bolo urobené tak, že keby som nedošiel na jeden tréning, tak oni, ten klub, má právo rozviazať tú zmluvu. Ale musel som mať nejaký dôvod, hej, ja by som, neviem, bol som chorý, tak som musel zavolať doktorovi, že áno, musel prísť doktor, prišiel ku mne domov, skontroloval, že napríklad nemohol som ísť na tréning. Ale ja som musel každý deň chodiť cez celú Moskvu, lebo ja som býval, tréningové centrum sme mali bližšie k môjmu domu, to bolo možno hodinka, a štadión bol 2 hodiny, alebo 3 hodiny cez Moskvu. Takže ja som musel každý deň chodiť 2 hodiny tam, 2 hodiny trénovať, a dve, a ešte tam, neviem, nejaká regenerácia. Čiže ja som ráno išiel, došiel som až večer zbitý jak pes. Takto 2 mesiace som fungoval. Ale čo sa stalo? Volal som agentovi, potom sa zmenilo, prišla prezidentka, Olga Smarocka, ktorá povedala, že ona ma dostane naspäť do tímu.
No a po dvoch mesiacoch sa stala taká situácia, že zranil sa nám jeden stoper, zranil sa nám druhý stoper, zranil sa nám tretí stoper. No a čo? Nemáme nikoho. No tak tam je Ďurica, čo tam dva mesiace trénuje, tak zoberme ho. Tak čo tam budeme? Tak čo, že máme ešte jedno stoper. Tak ma zavolali na lavičku. Tak som bol na lavičke, som tam sedel, som pozrel na toho trénera, hovorím, no tak dobre, ani mi to nevysvetlil, prečo som není, ale OK. No a stalo sa to, že ešte jeden, neviem, či Ansaldi sa volal, Gruzinec, dostal červenú kartu, alebo sa zranil a teraz na lavičke tréner pozeral. Ďurica, no dobre, Ďurica, št, poď. Tak som nastúpil, odohral som fakt, že super zápas, lebo som odohral asi neviem, či 60 alebo 70 minút, ja som kopal, lietal som proste kung fu panda 1, kung fu panda 2. Hej, proste som tam proste úplne každého vykopal. A odvtedy, od toho zápasu som hrával. Tréner so mnou nekomunikoval, proste, ani sa so mnou nebavil, len také, že zdravstvoj. No proste len medzi zubami ma musel pozdraviť. Ale tak som si zasa vybojoval to miesto po tých ťažkých dvoch mesiacoch. Som povedal, že ty kokos, ale ja sa nedám, že proste ja sa nezdám, že ja budem tvrdý jak železo. A tak aj bolo. Proste ja som tú celú sezónu odohral za toho trenera. A nedal ma na lavičku. Už keď sa vyzdravili aj tí hráči, aj tí stopery, vrátili sa pekne, takto sa ako sardinky si posadali na tú lavičku. Ale ja som na to pozeral, že ja vás sem nepustím. Ani za svedom, že ja vás sem nepustím. Nemyslíte, že ja tu odkopnem každého. Tak som začal vlastne po tej ťažkej skúsenosti s týmto trenerom v Lokomotíve opäť hrávať. A preto som tam vydržal aj 8 rokov. A hlavne som nebol typ hráča, ktorý uteká z boja. Hej, veľa hráčov je taký, že áno, OK, nedarí sa, nehrávam, volám a idem, zmením klub, že chcú niečo meniť, ale ja som povedal, nie, ja vydržím až do tej doby, kým nepríde ten môj koniec v Lokomotíve, no a potom prišiel a ešte som potom prestúpil do Turecka. Jano, každého sa pýtam na konci našej relácie, aby urobil futbalovú jedenásku, tak povedz mi, ako bude vyzerať silvestrovská jedenástka podľa Jana Ďuricu. Koho by som dal? Dobre, ideme na to. Dobrány by som dal... Ne, tak dajme tam... Iker Casillas. Obrana... Lavo Roberto Carlos. Do stredu Maldini. Nesta. Pravý obranca by som Cafu. Defenzívneho takého strednopoliara. Čističa, ako to povedal Vemola. Či ako to povedal Attila. Tam by som dal... dajme tam Pirla. Útočníci určite budú, alebo také tí hrotovi budú Messi, Ronaldo. Dal by som Ribery. Ešte do stredu by som dal Figo. A do napravo Figo, napravo by som dal... Dáme tam Robena. Ribery, Robena. To sú hráči, proti ktorým som hrával, aj proti Riberymu, Robenovi. Takže to sú hráči, na ktorých som aj zažil. No a dobre si to napísal celkom, no. Akože... Čiže dobre si chcel. Ako jedenásku musím povedať, že naozaj topka. Dobre, som spokojný s tebou. No. Trenera sme tam síce nedali, nevadí. A podľa mňa to bude Vlado Weiss, že? Asi Vládko. Toho tam šupneme ešte, keď tak. A dobre. No poď, ukáž sa, čo je v tebe. No. Ukáž sa. No poď, ukáž sa, čo je v tebe. No. Jasné. Tuto si Bápe si to bude robiť. Dobre. Poď. Robostičky, no. Čo si myslíš o futbalistoch? Čo si ja myslím o futbalistoch? Že sú to inteligentní, pekní. Á, čo robím? Chlapci. Tak ako ja ich rozdeľujem na taký akýby dve skupiny. Hej, sú hráči, ktorí naozaj väčšinou veľa ľudí, že oni padajú a že oni sú toto simulanti. No, ale zasa sú hráči, ktorí nepatria do tej skupiny, ako napríklad ja. Tak áno, akože máš pravdu, hej, že futbalisti sa rozdeľujú na dve skupiny, hej, áno, si ty hovoril. Skupina Ala Neymar,
a potom Ala Ďurica škrtel a to ide. Dobre, pozor! Nie, no, áno! Sa ukľudni, hej. Si trénoval, hej, trošku. Dobre. To má za to, že si mi minulé zjedol oné. Poslednú čokoládu. Ani počúvaš, ale ani počúvaš. Hej. Ja mám pocit, že sa tu rozpráca so sebe taký chuj, ty chuj. Ja mám pocit, že mi tu pekne hrbe. Keby nás niekto videl teraz, ako keby došiel, otvoril by dvere a pozeral by na nás, že čo tu robíme, tak to zvedal, že tak týmto tu akože pekne kúruje na hlavu. Takže sú v poradku? Ja to sa sám so sebou rozpráva. A poď, poď, op! No zober mu to, poď. No poď, áno, poď, poď do gólu, poď, to je ono. No a Messi, kde si? Ale ty. Poď, poď, poď. Ale aj, dobre, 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 dobre. Ja stále zabudám, že ktorý som teraz. Dobre. Ty, ale máš dobrého brankára, počúvaj ma. To si odkavíte. Videl si to? Plne. To je Donnarumma. Fluffy, ty neštekaj. Ten bol tiež určite začínal v Dunajskej strede Bčku. No, poďme, Messi. Ne, Messi, ne, ne, ukľudni sa. Dobre. Ale Messi. A zasa Donnarumma, počujem, ten je aj na jednej, na druhej strane. Ten sa. Messi, kde si? Ten je tak rýchly, že z jednej bránky preletie do onej prebehu na druhú. Pozri, no, poďme si rýchly. Teraz. Poď, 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 poď. Jo. Messi. No. Messi, ty zaspadáš, ty si presne jak Neymar. No, si sa pripravoval. Si vedel, že ideš k Janovi, tak si sa trošku pripravoval, čo? Ale prosím ťa. Ozi, ty čo, čo, kam ideš? To by som dal pokutu za to, že hra. Ježiš, ty si sa. Dobre. Jano, ďakujem ti za strašne vyčerpávajúce, alebo strašne vyčerpávajúci rozhovor, lebo fakt som sa spotil pri tebe. Bolo to strašne, akože skoro som zaspal, ale no, neviem, čo na to povedia ľudia, dúfam, že to bude páčiť aj v takejto forme. Ale ďakujem ti, no, že si si našiel tak a že tak ďaleko si musel cestovať ku mne až. To si strašne vážim. Jano, ďakujem ti za pozvanie. Bolo to naozaj úžasné s tebou, ako tých 41 rokov, čo už som s tebou. A dúfam, že sa to bude hlavne páčiť našim fanúšikom, našim sledovateľom, ktorí nás sledujú a sledujte ďalej tento YouTube-ový kanál, lebo tí hostia budú čoraz lepší a lepší. Dneska to nebolo nič moc, ale môžete sa tešiť na ďalšieho. No a ako bolo to fakt s tebou vyčerpávajúce, Janko, dúfam, že v novom roku nájdeme oveľa lepších hostí. A vieš nám povedať nejaký vtip nakoniec? Nevieš čo?